Milé dievčatá, ženy, ale aj možno milí muži, ktorí ste si teraz sadli k svojim televízorom alebo počítačom, aby ste si pozreli alebo vypočuli našu debatu, chcem vás upozorniť, že bude veľmi intimná. Lebo téma, ktorú ideme rozoberať s Danielou Hantuchovou, nie je pre ženy jednoduchá. A ty si sa rozhodla, že o tom budeš hovoriť a ja si to veľmi cením a som veľmi zvedavá, čo nám všetko povieš, lebo teda my sme dlhoročné priateľky a viem, že toto pre teba nie je ľahké. Vieš čo, Zuzi, že v tomto prípade to bude veľmi ľahké. Lebo ja som mala takú veľmi silnú poštu, keď som bola práve tu v týchto krásnych priestoroch na mojej vlastne prvej prehliadke, alebo len takom ako keby rozhovore. Čiže sme na klinike, ktorá sa venuje možnosti zamrazenia vajíčok, alebo teda umožnenia otehotnieť, ak sa to nedarí prirodzenou cestou, alebo ak teda žena už dosiahla istý vek, keď je to problém. Vôbec nie, Susi. Práve sme tu na to, aby sme ako keby pomohli bábam hlavne v mladšom veku si uvedomiť, že je tu táto úžasná možnosť zmrazenia si vajíčok ešte pred 30-kou. Prečo tu dnes sedíme je to, že keď som teda bola na mojom prvom rozhovore, že aké sú teda možnosti, tak mi pán doktor odpovedal, že Daniela, toto počúvam asi tak 4-5 krát do dňa. A v tom momente mi bolo jasné, že OK, chcela som prejsť celým tým procesom, aby som vedela čo najlepšie podať tú moju vlastnú osobnú skúsenosť, ale v ten deň som sa rozhodla, že jednoznačne si myslím, že je o tom neskutočne dôležité rozprávať a aby vlastne vôbec ženy, dievčatá vedeli, že sú tu takéto možnosti, že každá to nejak v hlave riešime, zľava správa a že je o tom rozprávať a sa nad tým zamýšľať, teda, že ktorým smerom v živote sa uberať. To znamená, že keď ako dieťa som snívala o tom, že raz budem mať 3 deti, tak to sa budú volať a tak. Ruku na srdce, ktoré dievča nemalo takéto sny. Tak je dobre, aby sme hneď, ako sme dospelé, vedeli, že ak si chcem nechať zamraziť vajíčka, lebo si nie som istá, či stretnem partnera, s ktorým chcem mať deti hneď, povedzme v nejakej 20-ke, 25-ke, 30-ke, alebo v rámci nejakého kariérneho postupu chcem najprv niečo dosiahnuť, alebo som vrcholový športovec ako ty, ktorý naozaj prispôsobuje rodinu nejakej svojej práci alebo svojmu poslaniu, tak je tu tá možnosť. Dobre. Keď sa povie zamraziť vajíčka, akože viem si predstaviť hocičo, hej? Vajíčka kupujeme v potravinách, ale tie naše ľudské teda vyzerajú úplne ináč. Áno. Je to asi jeden tiež z hlavných dôvodov, prečo dneska tu sme, aby sme naozaj zhmotnili to, čo celý ten proces znamená. Čiže ty si ho absolvovala? Áno, ja som ho absolvovala pred pár týždňami, takže je to všetko veľmi čerstvé, preto som veľmi rada, že sme tu práve teraz, keď ako keby ešte stále to mám v hlave, čím som si všetkým prechádzala. Ja by som povedala, že je veľmi dôležité ako keby naozaj prísť za odborníkmi, s nimi sa radiť a dostávať tie najkvalifikovanejšie informácie. Bohužiaľ, internet nemá zrovna. Máme tam milión informácií, ale naozaj tých kvalitných, o čom celý proces je minimum. Čiže ja som si vôbec nič nečítala. To bolo super, to mi hneď pán doktor na začiatku povedal, čiže som držala jednoznačne všetkých pokynov zo strany jeho a z celého týmu, čo teda musím povedať z mojej skúsenosti. To bol tak neskutočný zážitok. V prvom rade preto, že to hlavne dcera pána doktora, ktorá bola úžasná, mi povedala, že proste Dani sa nastal sa tak, že tento mesiac si dávaš pre seba. Že čokoľvek s tým bude prichádzať, či príjemné, nepríjemné, áno, budú tam stavy možno, kedy sa nebudem cítiť komfortne aj psychicky, aj fyzicky, ale že to stojí za to, proste mesiac diskomfortu, ale vlastne dávam si úplne nové možnosti do života. No a takéto najdôležitejšie je, dobre, ja už som v tom takom, povedzme, zrelšom, neskoršom veku, ale keď som videla všetky informácie a fakty, ktoré mi podal pán doktor o tom, ako sú tie šance oveľa väčšie, lepšie pred tou 30-kou a potom ako ten graf rapidne ide dole,
graf toho, koľko máme vajíčok a aké sú vlastne kvalitné. Hej, my ženy. Presne tak, samozrejme. Životospráva, aktívny životný štýl, všetko k tomu dopomáhajú, ale proste tú genetiku tam neoklameme. Čiže o to dôležitejšie je naozaj na to myslieť nie teraz, ale keď máme povedzme tých 25-26 rokov a nevieme, ktorým smerom nás život zaveje. Možno sme s partnerom, s ktorým to tak necítime, alebo proste je tam tá kariéra, tých možností je milión, ale toto dáva takú neskutočnú slobodu a hlavne kontrolu nad vlastným životom, že potom môžeme robiť my ako ženy oveľa, si myslím, silnejšie, také zrelšie rozhodnutia. Mnohé dievčatá tak romanticky hovoria, ja chcem, aby dieťatko prišlo prirodzenou cestou, keď to má byť, tak to bude, keď to byť nemá, tak to proste nebude a chcú s tým jedným jediným vyvoleným, ktorý sa narodil iba pre nich. Ale niekedy je to trošku problém, lebo ten život sa krúti všakovako. A moja dcera má dnes 20 rokov, teda pred pár dňami, ale je to 20-ročná mladá žena a chcem, aby aj ona vedela o tejto možnosti. Nehovorím, že má hneď utekať a hneď to má riešiť, ale podľa mňa, tak ako si povedala, že je dôležité vedieť, že takáto možnosť tu je. A myslieť na ňu naozaj, keď sme mladé, zdravé, keď naše telo funguje 100% a ešte možno ani neplánujeme rodinu. Ale je to tá istota. Áno, je to istota v tom neskutočne neistom svete, ktorý momentálne, myslím si, že všetci prežívame. A hlavne v tom mladom veku nám to dáva oveľa väčšiu slobodu, že naozaj potom si vyberáme partnera, s ktorým my chceme byť. My ako ženy, nie preto, že deti a teda. Nie preto, že nám týkajú hodiny. Áno, alebo že aj vie, že 24-25 možno myslíme, že je to ten pravý, ale 24-25 úprimne, čo vieme o živote, hej? Takže však to je fajn, že možno si užiť tých pár rokov, ale nemať, že tak teraz musí mať deti, lebo to je ten čas, kedy práve táto možnosť, že si zmrazíme tie vajíčka, tak potom vlastne naozaj sa môžeme rozhodovať podľa srdiečka, nie podľa nejakej praktickosti a tento mi chlap možno vyhovuje len na tie deti, že nie naozaj, aby sme s tým mužom boli o to úprimnejší v tom vzťahu, že to si myslím, že je veľká pomoc aj pre mužskú časť populácie, že vlastne potom tie ženy netlačia na ten vzťah, že tak teraz musíme mať deti a včera bolo neskoro a že je tam takéto aj z môjho hľadiska už v mojom veku po zákroku sa oveľa viacej cítim tak, že tak slobodne, že stále je tam teraz už ten čas, že to rozhodnutie naozaj tak podľa srdca vybrať a čo ja som vôbec nevedela, že už raz keď sú tie vajíčka uložené, tak potom už je úplne jedno, kedy sa staneme tehotné. Tam už ten vek tak nehrá tú rolu, ako kedy sa zmrazujú a to je neskutočne dôležité. Takže to by som čo najviac sa snažila nejakým spôsobom hlásať, že babi, že prosím, myslíte na to hlavne pre to 30-kou. A tie vajíčka, ak nájdeme partnera, s ktorým prirodzene otehotneme a máme jedno dieťatko, 2 deti, 3 deti, jasne, super. Zostanú možno ako možnosť pre nejakú inú ženu, ktorá nemá svoje zdravé vajíčka a teda môžeme ich eventuálne darovať. Presne, to je tam ešte krajšia táto možnosť, že keď to vyjde prirodzene, tak super, všetci sa tešíme a môžeme teda posielať vajíčka ďalej. Takže akože za mňa je to výhra vo všetkých možných smeroch. A asi by som povedala, že najväčšia výhra, že mňa to naučilo naozaj, že spomaliť, zabudnúť na všetko dookola mňa, proste všetky priority išli preč. A odtedy si tak oveľa viacej vážim samu seba. Lebo ten proces, v mojom prípade musím zaklopať na všetky dreva, bol neskutočne príjemný na to, ako som čakala. Že jasné, boli tam nejaké ťažkosti a tá hormonálna liečba nie je teraz, že tešíme sa na to. Ale ja som si veľmi užívala ten čas, že naozaj, že to boli len prechádzky a také mojkanie sa sám so sebou, čo v živote sa mi nepodarilo, to ako dobre vieš, a že zastať na tú chvíľu, na ten mesiac a veci ako, čo aj kamošky, ktoré už to mali, že alebo čo som si teda troška prečítala, že sa riešili v zmysle a sme opuchnuté a veľké a teraz priberieme a ja neviem čo, no dobre, no aj keď sa to má diať, som si povedala, no dobre, ale no tak potom schudneme, potom nebudeme opuchnuté, že ten mesiac toho diskomfortu si myslím, že stojí jednoznačne za to.
Tak poďme teraz pekne po poriadku. Začala v tebe cvičiť nejaká myšlienka, že chcem sa dozvedieť viac? Tá myšlienka prišla tuto od Zuzky, ktorá myslím, že tak 2-3 roky dozadu už by som o tomto hovorila, takže tvrdohlavosť ma k tomu pustila až úprimne pár týždňov doteraz, takže áno, tá myšlienka tam skvičila vďaka tebe. Áno, som veľmi rada, že sa mi to podarilo. Zuzka, vieš, tak väčšinou informáciu, ktorú mne podá, tak do 2 rokov spracujem a idem sa podľa nej. Inak to by ma zaujímalo, že prečo si to odmietala na začiatku, ale nie. Vieš čo, som rada, že si to povedala, že to naozaj trvalo istý čas, kým si sa na to aj ty odhodlala, kým si dozrela a kým si pochopila, že je to naozaj ako jedna úžasná možnosť. Ale chcela som hovoriť o tej praktickej môžeme stránke. Môžeme sa k tomu vrátiť, lebo tam možno bolo presne takéto, že zmraziť si vajíčka. A teda tá Hantuchová si ide zmraziť vajíčka, fakt. Vieš, že bolo to toto? Hej. Určite. Jasné. Čiže ako 2 roky som to tam tesala, že halo, toto není o nikom zvonka, ale o mne. Presne tak. A keď raz máš túžbu mať dieťa a aj to by som povedala, že aj tá túžba mať dieťa sa mení. 1 rok môže byť, druhý nie, že čiže to ako ženy veľmi dobre vieme, jak sa nám všetky emócie menia, že sa nám to mení a preto aspoň to mať, že OK, je tu táto možnosť. Presne tak. Dobre, tak teraz poďme prakticky. Prijala si informáciu, že je tu taká možnosť, išla si na prvú konzultáciu k odborníkovi. A čo sa dialo ďalej? No v tomto bol úžasný pán doktor, pretože vlastne ja som teda išla s tým, že to bude moja prvá konzultácia a vlastne rovno nastal odber a riešili sme kedy termín. Že odber čoho? Odber krvi, aby sa zistili teda, aby sa zistilo, ako sú na to moje hormóny a tak ďalej. A vlastne v tom bol on úplne úžasný, že ani som nediskutoval inú možnosť, lebo predsa len v 41 rokoch není čas čakať ani len týždeň. Takže rovno sme začali riešiť, že termín a kedy to bude možné. Dobre, odobrali ti krv, zistili nejaké hodnoty, ktoré bolo treba zistiť. Čo bolo ďalej? Potom nastáva vlastne hormonálna liečba. To znamená, že si užívala nejaké lieky alebo si chodila na injekcie? Pichala som si sama injekcie, čo teda. V tomto boli úžasné sestričky, že povedali, jasné, kedykoľvek dojde, ale naozaj je to niečo, čo babi naozaj môžete zvládnuť, lebo ja som, že vidím injekciu, odpadávam a sama som to dala, lebo sú naozaj už teraz tak spravené tie perá, totálne komfortne. Prvý bol taký, že a potom už úplne v pohode. Mesiac si pichala injekcie plus minus? Plus minus, u mňa to bolo 2 týždne, tam záleží. Potom sa chodí na kontroly, ako na tom tie hormóny v krvi sú. Čiže chodievala si k pánovi doktorovi na nejaké ďalšie konzultácie a kontroly počas tejto hormonálnej stimulácie? Áno, a po takom týždni to už by som povedala, že naozaj dôležité fakt si ten čas nechať na seba, žiadne veľké projekty, cestovanie absolútne nie, ale naozaj, takže byť v kľude, aby... Zvládla si to? Zvládla. Takže na to som naozaj na seba veľmi hrdá. Opäť pán doktor bol veľmi múdry v tom, že nezakazoval mi veci, lebo vieš, aké to je. Keď sa mne niečo zakáže ako športovkyni. Takže mohla som cvičiť v rámci možností, mi bolo povedané. Takže, ale vieš, ako podivu, bola som veľmi počúvaná. Posledné to už boli len prechádzky. Aj preto, že tú novu tam cítiš. To poprvé to a po druhé, už keď je tá hormonálna liečba, tak na čo riskovať, že by som to nejak ohrozila nejakým blbým golfom, hej, alebo niečím, že to akože naozaj, tam už to už nie je sranda, že fakt, no na čo, lebo však ten čas už dávame do toho, aby to bol čo najlepší výsledok, tak, ale akože prechádzky som zvládala, alebo nejakú takú akože statickejšiu pracovnú činnosť, ale naozaj, že nechať si ten čas na seba a tak robiť veci už pocitovo len. Dobre. Prešiel istý čas, hormonálna stimulácia bola dokonaná. Áno, tam odporúčujem. Opuchla si, pribrala si. Vieš čo, v mojom prípade veľa piješ a tá voda sa teda udržiava v tebe, takže máš taký pocit náfuknutia, ale ani nemám pocit, nie. Ako v mojom prípade nie. Čo budem varovať, že ako keby je dobre, tak informovať o tom to blízke okolie, že tie emócie budú všelijaké, že mala som samozrejme existenčné otázky typu, na čo som tu a plačeme pol dňa. Takže toto tam je určite. Aj takéto, že prečo sa mne toto deje a prečo to vôbec riešim, samozrejme. Ale proste bola som nastavená, že OK, čokoľvek príde na mňa, hlavne nedávať to na iných, rieši si to v sebe. Ja som to tak riešila, že akože bola
bola veľa sama, aby to okolie nejak moc necítilo. Musím povedať, že neskutočne mi to ukázalo také tie ozajstné priateľstvá, aj to, ako sa moja mamina o mňa starala, aj kamošky, či niečo nemôžu doniesť navarené a toto, že pre mňa to bol, ja by som povedala, že asi najkrajší, aj najtežší, ale aj najkrajší mesiac v tomto roku. Mm-hmm. Čo bolo ďalej? Čo bolo ďalej? Vlastne samozrejme predoperačné vyšetrenie, či som teda OK celkovo. Áno, to sa dialo na klinike? Nie, u lokálneho vlastného lekára. No a potom deň pred operáciou sa už pícha taká iná injekcia. To odporúčuje možno, aby kamarát alebo niekto. Iných. Áno, lebo to už keď som videla. Akože ja som hrozne slabá na ihly, čiže možno 90% báb si to vie dať samo. Toto už mi pichol jeden kamarát, čo s tým má samozrejme skúsenosti. No a na druhý deň ráno o pol 8 nástup. Ja z mojej skúsenosti krásne som si pospinkala v úžasnej postielke. Z operácií si nič nepamätám a o 12 som bola doma. Aha, čiže ráno si prišla, anestéza, zákrok a o 12. Áno, plná narkóza. Ešte si pamätám, ako vlastne izbičku som mala hneď vedľa operačnej sály, že tam som teda prišla. Opäť pre mňa najkrajšia skúsenosť bola to, ako neskutočný tým ľudí sa o mňa staral, od sestričiek cez pána doktora. Všetci boli tak neskutočne príjemní, pozitívni, že nemala som vôbec pocit, že som v nemocnici. Že ešte aj na tú sálu som tak, keby som išla si zahrať tenis. A vlastne som si lahla, tedy si nič nepamätám a už len som sa o nejakej 11:30 zobudila. V mojom prípade viem, že sa to nemusí tak diať totálne bez bolesti. Máš jazvu? Nie. No, lebo mnohí ľudia si myslia, že sa nejak otvára brucho a tak, ale nie. Jazvy nie sú žiadne, v podstate ten zákrok sa robí z dola. Áno, a vlastne potom dôležité samozrejme celý deň oddychovať, veľa som spala, zvyšok po obedňa, až potom už niekedy po obede aj že nejaké ľahšie jedlo a tak zase len si ležkať. Cítila si nejaké bolesti? Absolútne žiadne. A v mojom prípade nie. Cítila som sa veľmi, veľmi unavene tie najbližšie možno 2-3 dní, že tam som bola taká, že už v hlave by som si aj že niečo išla zacvičiť a toto si len daný kľud, akože na čo. Že však predsa len je to mini zákrok. Tak akože tak ja fakt rádim, že naozaj pocitovo, že a príjmať to, že sa budeme hociak cítiť počas toho. Čo bolo potom? No potom je už teraz, takže... Čiže potom už nič? Potom už vieš, že máš niekde áno. odložené vajíčka, aj vieš koľko? Áno, aj viem koľko, čo teda super, ako veľmi sa z toho teším. No a čo môže byť ďalej? Čo môže byť ďalej? To je dobrá otázka. Ja sa zamýšľam, že možno je možné ešte raz ísť na takúto, ako by sme to nazvali, na tento zákrok? Áno, aby tých šancí bolo čím viacej, tým, že ja už som v škafinom veku. Takže no a teraz už vlastne, ako náhle sú zmrazené, tým pádom, ako hovorí pán doktor, uložené v špajzi a že môžeš si žiť ďalej a už nemusíš pozerať na hodinky, že? Áno, jasné. Čiže keď sa teraz rozhodneš, že by si chcela dieťa, tak máš samozrejme možnosť tehotne normálne prirodzene, ale keby to nešlo, tak sa dá tým pádom vlastne urobiť umelé oplodnenie. Akože v mojom prípade ide, no len... Áno, jasné. Vajíčko sa potom vloží do maternice a vynosíš bábätko. Takže budeš kočíkovať, hej? Zlatá, ja som tak spravená. Áno, to znie úplne fantasticky. Áno, ako na to, ako som sa toho bála a úspešne 2 roky vyhýbala, tak hovorím, prvá konverzácia s pánom doktorom, hovorím, bože, kebyže viem toto 10 rokov dozadu, jeho odpoveď na to mi tu hovorí asi 3-4 baby každý deň, tak odtedy som sa rozhodla, že treba o tom rozprávať. Myslím si, že nie je to nič, za čo sa treba hanbiť, je to úplná súčasť nášho života. A super, že v dnešnej medicíne už máme takéto úžasné možnosti aj u nás na Slovensku. A sú dostupné. Tak, presne. Dostupné sú, myslím, že veľmi v porovnaní ako to je v Amerike alebo v iných krajinách. A áno, možno to môže byť pre niekoho veľké číslo. Super je, že tu máme možnosti, že platby sa dajú rozložiť na niekoľko mesiacov, si myslím. A v
konečnom dôsledku, keď to začneme naozaj rátať, koľko minieme na kabelky a kavičky a tak, že možno sa aj uskromniť troška, lebo toto si myslím, že je najväčší dar, ktorý môžeme sebe dať. Ďakujem za tvoju otvorenosť. Ďakujem za tvoju úprimnosť. Ďakujem za tvoju statočnosť. A vy, naši milí, či už ste muži alebo ženy, chceme, aby ste vedeli, že sú tu tieto možnosti a že môžete ten svoj život držať v tých svojich rukách.